Dobrý deň, tu je pán Ubunlo. V tomto videu sa pozrieme na cenu za reklamu na Google. Cena za kliknutie vo vyhľadávacej sieti Google sa môže pohybovať od niekoľkých centov až po niekoľko eur. Cena závisí najmä od konkurencie a kvality reklamy. Napríklad pre kľúčové slovo detské oblečenie sa cena za kliknutie pohybuje v rozmedzi od 26 centov do 89 centov. Pre kľúčové slovo stavebná firma je cena za kliknutie v rozmedzi od 48 centov do 1,52 eur. Ako funguje aukcia v Google Ads? V aukcii Google Ads sa okrem cenovej ponuky hodnotí aj kvalita reklamy. Kvalitnejšie reklamy zvyčajne dosahujú nižšiu cenu za kliknutie a sú úspešnejšie. O kvalite reklám hovorí metrika Score Quality. Score Quality obsahuje 3 hlavné zložky. Očakávaná miera prekliknutí, je to pravdepodobnosť, že používateľ klikne na vašu reklamu, keď sa zobrazí. Relevancia reklám. Tento faktor hodnotí, ako dobre vaša reklama zodpovedá tomu, čo používateľ hľadá. Dojem zo vstupnej stránky. Skúma, ako je vstupná stránka, na ktorú reklama odkazuje, relevantná a užitočná pre používateľov. Okrem Score Quality zohrávajú významnú úlohu aj podklady reklám. Tieto podklady zahŕňajú prvky ako telefónne číslo, adresa firmy, popisy a informácie o cenách produktov a služieb. Podklady poskytujú dôležité informácie pre potenciálnych zákazníkov a zvyšujú viditeľnosť a relevantnosť reklám. Ako teda Google zoradí jednotlivé výsledky? V každej aukcii sa najprv vypočíta hodnotenie reklamy, ktoré rozhoduje o tom, či sa vaša reklama môže zobrazovať a akú pozíciu na stránke obsadí v porovnaní s ostatnými inzerentmi. Hodnotenie reklamy sa vypočíta z cenovej ponuky, Score Quality a podkladov reklám. V našej aukcii sa o zobrazenie reklamy uchádzajú 4 inzerenti. Lucia je ochotná zaplatiť najviac za kliknutie, ale nevenovala pozornosť kvalite reklamy a nevyužila žiadne podklady. Hodnotenie jej reklamy je 20. Jana dosiahla hodnotenie reklamy 60. Peter dosiahol hodnotenie reklamy 40. Jozef sa sústredil na kvalitu a pripravil naozaj kvalitné reklamy. Jeho hodnotenie dosahuje 80, aj keď jeho cenová ponuka nie je najvyššia. Na základe hodnotenia reklám Jozef obsadí prvú pozíciu a jeho reklama sa vo výsledkoch vyhľadávania zobrazí úplne hore. Lucia, hoci ponúka najviac peňazí za kliknutie, skončí na poslednej pozícii kvôli veľmi slabej kvalite reklamy. Ako vypočítať rozpočet a odhadnúť výsledky reklám? Petra vlastní e-shop a ponúka štýlové kabelky. Chce aktivovať reklamu na Google a rozmýšľa, aké výsledky dosiahne, ak do reklám investuje 300 eur. Cena za kliknutie na výraz kabelka sa pohybuje od 15 centov do 62 centov. Pre náš modelový príklad budeme používať priemer týchto hodnôt, čo je 39 centov. Počet návštev vypočíta Petra tak, že videlí pripravený rozpočet priemernou cenou za kliknutie. S rozpočtom 300 eur môže získať približne 769 nových návštev. Zo všetkých návštevníkov uskutoční nákup len malé percento. Tento podiel návštevníkov, ktorí si niečo kúpia, nazývame konverzný pomer. Priemerný konverzný pomer e-shopov sa môže výrazne líšiť v závislosti od odvetvia, ponuky produktov, kvality webovej stránky a mnohých ďalších faktorov. V našom modelovom príklade uvažujeme konverzný pomer 2%. To znamená, že z každých 100 návštevníkov uskutočnia nákup 2. S plánovaným rozpočtom 300 eur môže Petra očakávať 769 návštevníkov, z ktorých približne 15 v jej e-shope nakúpi. Poďme to zhrnúť. Cena za kliknutie na Google je ovplyvnená mnohými faktormi, vrátane konkurencie a kvality reklamy. Čím kvalitnejšia je vaša reklama, tým môže byť úspešnejšia. Ak potrebujete pomoc s nastavením reklám alebo s dosahovaním lepších výsledkov na Google, obráťte sa na odborníkov z Ubunlo. Viac informácií nájdete na ubunlo.sk. Všetky čísla a výpočty uvedené v tomto videu sú modelové príklady a slúžia len na ilustračné účely. Skutočné náklady a výsledky sa môžu líšiť a môžu byť ovplyvnené rôznymi faktormi. Ubunlo. Pomôžeme rásť aj vašej firme.